areál Holíckého zámku je opäť o čosi krajší. V uplynulých dňoch bola dokončená prvá etapa projektu Zámocké záhrady v Holíči. 5. júna sa uskutočnilo slávnostné odovzdanie tohto diela do užívania verejnosti. Stalo sa tak po symbolickom prestrihnutí pásky, ktorého sa spolu s primátorom zhostili Peter Takáč z riadiaceho orgánu Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka a Kamila Krečiříková ako zástupca občanského združenia Prúvodce parkem Valtice. Mrzí ma trošku, že to nemohlo byť ten piatok, kedy aj Slovenská republika je e, zaradená do tej aktivity alebo sa prihlásila do tej aktivity spolu s ostatnými 18 štátmi v Európe víkend otvorených zámockých záhrad a parkov. Len to počasie májové, ktoré bolo, no bohužiaľ nám neprijalo, aby sme pripravili ten areál do takej podoby, jak je dnes. Čo sa týka tohto, tak ako som zdôraznil v tom príhovore, vždy sa všade hovorí o životnom prostredí a veľa hovorí. My volíči menej hovoríme, o to viacej robíme. A to, čo sa tu vybudovalo a jak sa zrevitalizoval tento zabudnutý kút, hovorí sám za všetko. Na oficiálnom odovzdaní tohto diela sa okrem viacerých pozvaných hostí, vrátane zhotoviteľa i zástupcov pamiatkového úradu, zúčastnili aj žiaci základnej školy na Školskej ulici. Ich prítomnosť bola viac než symbolická. Som presvedčený, že takto odovzdávame nielen do užívania nádherný kus prírody, a zaujímavý kus prírody, holíčanom a všetkým návštevníkom, ktorí sem prídu, ale hlavne všetkým tým mladým priateľom z tej základnej školy, ktorí tu v rámci vlasti vedy alebo vecného vyučovania, alebo miesto, čoho tu boli, áno, že im to odovzdávame v nejakom stave a zaželal som si, aby to oni tým budúcim pokoleniam odovzdali ešte lepšom stave, než to od nás zobrali. Som na toto hrdý a som presvedčený, že toto je ďalší taký pozitívny bonus pre návštevníkov mesta Holíča, nášho rodinného striebra Holíckého zámku. Na realizáciu prvej etapy projektu Zámodské záhrady v Holíči, podporeného v rámci programu Interreg VA Slovenská republika Česká republika, získalo mesto Holíč dotáciu vo výške 538 921 eur. Projekt realizovala spoločnosť Driada Garden SRO Oravské Veselé ako výťaz verejného obstarávania. Od decembra 2017 do apríla 2019 v okolí zámockého rybníka boli vybudované mlatové chodníky, dva vysunuté naučné vodné chodníky s informačnými tabuľami. Sú z dubu, použité sú prírodné farbivá, sú, farby, sú prí, použité všetko prírodné materiály, ktoré, ktoré majú chrániť túto prírodu a, a v podstate ju zveľaďovať. V rámci prvej etapy projektu sa uskutočnilo aj vyčistenie, odbahnenie a spevnenie brehov rybníka, boli vykonané sadovnícke úpravy prilahlého územia a osadené lavičky a odpadkové koše. V areáli bolo vysadených viac ako tisíc kusov stromov a kríkov, 2000 trvaliek a bola zatrávnená plocha s rozlohou viac ako štvrť hektára. Potom je tu vytvorená bariéra, ktorá bude v hlavne v budúcnosti slúžiť na odizolovanie v podstate toho teplovodu vytvorená z kríkov a z rastlých rastlín. A samozrejme v, po, po, po bokoch po brehoch jazera je, sú vytvorené záhony strvaliek. A keďže cieľom projektu je rozvoj záhradného turizmu v prihraničnom regióne, Súčasťou v realizačnej časti bola rozsiahla marketingová a propagačná kampaň zámodských záhrad v prihraničnom území. Projekt bol podporený z prostriedkov Európskej únie, z Európskeho fondu regionálneho rozvoja, zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a z vlastných zdrojov mesta Holíč.